Čoko ľudia, dneska som tu s Rasťom, áno, je takto Tesla, a dneska ideme na bajky a bude to super. A keď chcete vidieť Teslu, no tak kľudne si môžete pozrieť. Trojka to je. Super. No, teda ideme, ja tu mám takú krytku, takže si tam mobil do huby a idem. Máme 25 €, takže kofolka is here. A dáme si aj nanúčiky. Ideme. Takže teraz budem komentovať alebo Hi. Hi. ale podarilo sa nám to spolu. Boríky! Zase ten mobil, Rasťo. Hej. Takže keby sa vám stalo, že idem pomaly, tak preto, lebo mám mäkké kolesa. Hej. A napríklad čakať, takto. Totálne mäkké. Mamba. Hoj! Oj! Aha. Hell. Hi. Ľudia, dajte mi like, že to pre vás robilo, boli ma písky, jak nenormálne. Hej, ale to je fakt hrozné, ale keď nerozumiete takedy Rastia, tak je to preto, lebo ideme po takej blbej ceste. Ktorá
si to naspäť do huby. Čo? Dobre. Aha. Už ty si asi aj mohol ešte toto. Rasťo, že keď dáme si také znamenia, hej, ľudia. Že keď budem kričať tak to znamená, že stoj. A keď budem kričať, že poď, alebo tak, že poď. Pozor, bo ide motorka. Poďme na závisť. Hej. A pomaly. Poď. Hej. A keby ste počuli dýchanie, tak to je moje, lebo sa mi hrozne ťažko dýcha. Fakt. Týmto videom, vlastne, čo sme sa tam snažili pripraviť. Hej. To je ma celý špinavý. Fakt, dajte mi like a odber, lebo to je hrozné, fakt. Dobre, môžeme ísť. Môžeme? Stoj. Hej, spadol. Úzko ľudia. Bomokľad!